Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 14 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktorá vlieka nepatrí medzi ostatné? Somálsko je v Afrike. Téčko. Imagine. John Lennon. Modrá a červená fialová. Nepatrí Dancer, Prancer, Mixer. Mixer patrí do kuchyne. Tak si to možno zapamätať. Čo tu máme? 3 fialové. Takže sú 3 fialové. 18, tak 1 fialové bude 6. Je to tak. Fialové sa rovná 6. 6 dáme na druhú stranu. Lístok zelený bude 4 deleno 2 je 2. Potom tam máme 4, 8 lístkov, čiže to je 16. Dáme na druhú stranu, to bude 24. Dáme na polovičku. Oranžové vyzerá, že bude 12. Takže 12 oranžové, fialové 6, to je 18. A lístkov 6, 9, 12. To je 18 plus 24. To je 34, 42. Koľko to malo byť? 36. No, nepísal som si to na papier, tak to dopadlo. Ideme ďalej. Ako sa volá herečka? Nesmrteľná teta, to by mala byť Jižina Bohdalová. 4 na druhú, 4, nie, 3 na štvrtú, toto číslo sa bude dávať, 2 na štvrtú, 5 na druhú, 25. Pretty Woman, Richard Gere, tak nie, Gere. Na Slovensku nenájdeme vo voľnej prírode žraloka. 31. Silvester. Typické rokové nástroje patrí etnická kytara, toto by to malo byť. Jedno, čiže peťka. Ararat, Turecko. Dva, násobiť to, 2x5 je 10. Leonardo da Vinci, Taliansko, Sibír, Rusko, Panamský prieplav, Prvá svetová vojna, 1914. Libanon, Myanmar, Surinam. Surinam je Amerika, takže to by som vyhodila. Zimným športom nie je surfovanie. Začíname odtiaľ, to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Láska je láska, Lucie Pila. Čau si. Vetromás. Ariana Grande. Lady Gaga. Lady Gaga, Vetromás. Gaga. Grecky 99. Áno. Zlá romanca Lady Gaga. Zatné meno ženského rodu, tá stolička.
List papiera, 4 mesiace. James Bond, 007. NASA. S raketou sa nehrá. Baseball, tam je pálka. No, takže farba bude zelená a bude tam toto jednotka. Newcastle, Tyne. Najviac obyvateľov má Čína. 990. 990 C-čko. Čína nesusedí. Rusko určite, Kledare určite, z týchto dvoch niečo. S Uzbekistanom to nie je tak ďalej. Kazachstán je pri Číne. Holandsko, Siri. Zvládol Nemecko. George Orwell. Eric Arthur Blair, myslím. 2004. Eric Arthur Blair. Čo myslím, že by nemali obliecť plavky. Takže ideme to sčítať. 80, 14, 18, 26, 35. 21, 14, 35. Ešte 2, 3, 3, 9. 42 minus 3. 30, to už nepasuje. 32 minus 4. 4, 2, 3, 39. Čo s tými číslami robiť? 3x2 je 6, 4 je 24. Vynásobím nepomôže. Štvorka. Posledné číslo. To vyšlo. A potom ciferný súčet 7, 9. Štvorka a ciferný súčet 7, 9. 39. Dobre. Firefly, ohnivá mucha. Čiže svetloška by to malo byť. Myško, mysrovška, tam nepatrí prasiatko, bobík, psík, fifinka, zajac, pindia. 3M-ka sú 21, tak jedno M-ko mi malo byť 7, nie? 7 krát 3 je 21. 7 a 7 je 14, takže A-čko bude 2. A-čko je 2, na druhú stranu 8, takže K-čko bude 4. H sa rovná MA, vynásobiť to, alebo aj tie dva seba, skúsime vynásobiť. 7 krát 2 je 14, 14 minus 2 krát K, 2 krát 8, 2 krát 4 je 8, A plus A, to je 2, 14 plus 2 je 16, minus 8 je 8. Vidíme, áno, ciferný súčet, že by 8, 10,
11, 15, 16, 17, 20, 22. Ktorý z týchto amerických prezidentov sa nestal obeťou vraždy? McLean, Lee, Roosevelt, Lincoln. Roosevelta nezabili. Kinleyho, Lincolna a Kennedyho zabili. Lincoln, Kinley. Roosevelt nie. Uherské hradište. Morava. Uherské hradište Morava. Leonardo DiCaprio nehral vedcovi. Neviem. 30-ročná vojna.